ja som sa dostala do detského domova, keď som mala 4 roky. Čo viem z nejakých záznamov alebo tak, tak som bola predtým aj v pestúnskej rodine. Ale moja mamina, ktorá má nejaké zdravotné problémy, psychiatrickú diagnózu, tak ona vraj tam chodila robiť cirkusy, takže nakoniec z toho dôvodu som vraj skončila v detskom domove. Neviem, kde je pravda, čo je podľa mňa smutné, lebo mám 35 rokov a doteraz neviem ani ten pravý dôvod. Ja napríklad hovorím, že ja som vyrastala s tým, že mňa Pán Boh fakt mal rád, lebo napriek tomu všetkému aj zlému, čo sa mi v detstve stalo, tak som mala okolo seba úžasné vychovávateľky, úžasných kamarátov, úžasných dobrovoľníkov z Usnovou ako dar. Čomu ja pripisujem, že dneska žijem život taký, ako žijem, je viacero vecí. Od toho, že moja mamina ma v domove navštevovala, čiže naozaj tam chodila každé 2 týždne za mnou, až po to, že som mala možnosť dostať sa do Francúzska na rok, do rodiny, ktorá vlastne chcela pomôcť nejakému dieťaťu, aby sa naučilo jazyk. Keď som sa vrátila z toho Francúzska, tak aby som udržiavala tú francúzštinu, tak som mohla chodiť do Bratislavy do školy. Čiže ja ako 11-ročná som chodila z Bernalákova do Bratislavy. Chodila som na tanečnú, snažila som sa zarábať si na seba už od 15 rokov, že som chodila, ja neviem, letáky roznášať. Od momentu, keď som sa rozhodovala, že čo chcem v živote robiť, tak vždy som vedela, že chcem robiť niečo s rodinami, hájiť práva detí, ktoré boli odobraté rodičom, pretože sama som videla, že keď by, čo je len troška, niekto tým rodičom pomohol, napríklad aj tej mojej mame, ktorá nemala nejaké vážne problémy, bola len chorá, tak nemuselo to skončiť, že by som bola v domove. A myslím si, že takých prípadov je strašne veľa. Preto ja, keď som sa aj hlásila na sociálnu prácu, tak som to tam aj povedala, že toto je môjim cieľom, vlastne pomáhať, predchádzať tomu, aby deti skončili v domove. Takže to krásne zapasovalo vlastne s myšlienkou Úsmevu ako dar. Ja si myslím, že úspech to je veľmi relatívne a veľmi subjektívne, pretože pre každého úspech znamená niečo iné. Pointa je asi v tom, že niečo si zaumiením a to dosiahnem a vtedy som úspešný. Ja si myslím, že som úspešná v tom, že žijem život, aký som vždy chcela. Teda skončila som vysoké školy, ktoré som chcela. Mám prácu, ktorá ma napĺňa, je zmysluplná. Mám rodinu, ktorá ma napĺňa a zároveň dúfam, že ja som prínosom pre tú rodinu. A som dnes mamou 15-mesačnej dcerky. A myslím si, že aby bol niekto úspešný, aby sa to dalo povedať, že ja som úspešný, netreba mať teraz veľké oči a vidieť sa vo vile na Slavíne, alebo proste, že mám strašne veľké bohatstvo a som bohatý a som teraz úspešný. Ale postupnými krokmi naplňa to, čo som si zaumienil. Napríklad, ja som si ako dieťa zaumienila, že chcem byť rodinná sudkyňa. Nie som dnes rodinná sudkyňa, ale napríklad študujem právo. Takže podľa mňa pomalými krokmi sa vždy dá dostať k tomu, čo som si zaumienil a čo je môjim snom.